priestoroch základnej školy Martina Kukučina sa v stredu 23. marca predviedli mladí atleti. Konala sa tu totiž jarná cena vo vrhu guľov, ktorá je halovou súťažou pre žiakov dolnokubinských škôl. Na 6. ročníku sa predstavilo 39 pretekárov. Najpočetnejšou skupinou boli starší žiaci, ktorú zastupovalo celkom 12 mladých športovcov. Keďže sme očakávali aj nejaké dobré výkony, tak propozície pretekov boli uverejnené na Slovenskom atletickom zväze a tým pádom sa stávajú oficiálni pretekmi Slovenského atletického zväzu. A potešila nás účasť aj žiačky športového gymnázia Strenčina, to je v kategórii starších žiaček, a v kategórii dorastenie, tu máme zástupky na Ščace. Máme tu nášho oceneného pretekára, ktorý sa veľmi presadil hode oštipom, ale je výborný aj vo vrhu guľov, hode kladivom, čiže on tieto silové disciplíny zvláda perfektne. Jurko Lešňovský, predpokladáme, že tu bude víťaz, uvidíme, či sa to potvrdí. Medzi dievčatami máme tiež oceňovanú Simonku Smolkovú, ale nie je žiačka našej školy, ale je na pretekoch. Športová prípravno, nie je to časovo taký veľký rozsah, aby sme sa mohli každej tak nejako veľmi, snažím sa to striedať, aby si každý prišiel na svoje. Niekto rád skáče, tak aby sme sa venovali aj skoku do diaľky a do výšky. Veľmi je obľúbená práve táto guľa u chlapcov, pretože netreba pri tom veľa bežať a môžu si dokazovať, akí sú silní, akí sú chlapi. A je to také odsúťaženie, dá sa to v rámci hodiny, keďže tu máme takéto podmienky. Bežne to rozbalíme a vrhajú deti aj na hodine. Príprava aj mimo pravidelných tréningov sa tak odzrkadlila aj na podaných výkonoch halovej súťaži. Na výsledkovej listine je však na víťaznej priečke aj Alžbeta Lehocká z Trenčína, ktorá zvíťazila so svojím výkonom 10,81 metrov s guľou o hmotnosti 3 kg a vytvorila nielen osobný rekord, ale zároveň sa zaradila na druhé miesto slovenských štatistických tabuliek Slovenského atletického zväzu vo vrhu guľov starších žiačok. Som veľmi spokojný s výkonom pretekárky zo športového gymnázia Strenčína. Dosiahla druhý najlepší tohoročný výkon na Slovensku vo vrhu guľov. Asi myslím, že na takéto malé preteky to je niečo pekné. Dneska sa mi veľmi dobre darilo. Ďakujem trenérke, že ma pripravovala. Tréningy mávam individuálne a som vďačná za to, že má čas na mňa. Teším sa na preteky ďalšie. V kategórii starších žiakov sa zas najlepšie darilo Jurajovi Lešňovskému. Prvé miesto si vybojoval vďaka podanému výkonu 12,56 metra guľov o hmotnosti 4 kg. Zaznamenal tak nový osobný rekord a v slovenských atletických štatistikách vo vrhu guľov starších žiakov sa zaradil na druhé miesto. Víťazkou mladších žiačok sa stala Miriam Kormanová. V kategórii mladších žiakov sa zas na prvom mieste umiestnil Peter Jančo. Za dorastenky si prvenstvo odniesla Simona Smolková, vytvorila si osobný rekord a je na 6. mieste v štatistických tabuľkách Slovenského atletického zväzu vo vrhu guľov dorasteniek. A medzi chlapcami zas víťazil Matias Trnkovci. Podrobné výsledky 6. ročníka jarnej ceny vo vrhu guľov nájdete na uvedenej webovej stránke.